Zdravím vás na kanáli Rúž VVO. V dnešnom videu si ukážeme 5. vrstvu VKBO, a teda demisezónny komplet, ktorý je vyrobený firmou BTK Group. Tento komplet je vyrobený ako jedna z vrstiev celého systému VKBO, ktorý má dokopy 8 vrstiev. Video o ňom si môžete pozrieť tu hore. Tento komplet je demisezónny, a teda určený na prechodné obdobie pre teplotné podmienky od 0 stupňov do 15 stupňov Celzia. Veľmi dobre chráni proti vetru a nepriazni počasia a je taktiež super odvetraný pre vysokú fyzickú záťaž. Komplet sa skladá z bundy, nohavíc a trakov, ktoré si ukážeme neskôr. Je v oficiálnej kamufláži ruskej armády, a teda EMR. Odev je veľmi pohodlný a nijak nebráni pohybu. Je vyrobený z veľmi pevnej látky so zložením 99% polyamidu a 1% elastanu. Poďme si teraz ukázať bundu. Ako vidíte, z prednej strany má zapínanie na zip s dvoma bežcami, a teda je možné ho otvoriť z oboch strán, z hornej časti aj zo spodu, čo je veľmi praktické. V spodnej časti sa zapínanie poisťuje takýmto cvokom a spodný okraj bundy je taktiež možné regulovať takýmito gumulankami po oboch bokoch. Zips je zakrytý takouto lištou, ktorá sa zapína na suchý zip. Musím povedať, že všetky suché zipsy na tomto komplete sú kvalitné, nejde o žiadny lacný suchý zips, ale vidíte, že tieto háčiky naozaj vydržia. Bunda má 5 vreciek, dve objemné vrecká z bočnej strany, ktoré sa zatvárajú na zips. Z vnútornej strany sú vrecká vyrobené z takejto sieťovanej látky a taktiež môžu čiastočne slúžiť na ventiláciu. Ďalej dve vrecká na rukávoch, ktoré sa zatvárajú na suchý zips. Na týchto vreckách sú taktiež panely so suchým zipsom na nášivky. A vo vnútri bundy sa nachádza jedno malé vrecko na zips, ktoré slúži na uloženie dokumentov. V podpazuši má bunda takéto otvory, ktoré sa zatvárajú na zips a slúžia ako vetranie. Konce rukávov majú takúto hrubú gumu, ktorou sú stiahnuté, a taktiež je možné ich regulovať aj manžetou na suchý zips. Na ramenách má bunda miesto pre výložky, ktoré sa zatvára na suchý zips. Bunda má taktiež takúto kapusňu, ktorú je možné po obvode regulovať takýmito gumulankami z obidvoch strán. To je bolo všetko o bunde, teraz si poďme ukázať nohavice a traky. Nohavice majú veľmi pohodlný strih, s tým, že pás je trošku uší. Rasporok sa zapína na zips, cvok a z vnútornej strany ešte takýto suchý zips. Nohavice majú 4 vrecká, dve bočné zárezové vrecká, ktoré sú z polovice zo sieťovanej látky, a taktiež dve bočné objemné vrecká, ktoré sa zatvárajú takýmto poklopom a zapínajú na suchý zips. Tieto vrecká sú veľmi objemné. Spodný okraj nohavíc je stiahnutý elastickou gumou a z vnútornej strany má takéto protišmykové pogumovanie, čo mi príde veľmi praktické. Nohavice sa okrem rásporku rozopínajú ešte v dvoch miestach. Zo spodu je možné nohavice rozopnúť asi do 2/3 lítka takýmto zipsom, čo je veľmi praktické pri obúvaní a vyzliekaní a podobne. Zips sa zo spodnej strany poisťuje takýmto cvokom, je možné ho zapnúť v dvoch miestach, čím je tiež možné regulovať spodný okraj nohavíc. Okrem toho je možné nohavice rozopnúť po bokoch aj z vrchnej strany, od pása až po bočné vrecká, rozopínajú sa taktiež na zips. Z vrchnej strany sú poistené takouto manžetou so suchým zipsom, ktorými je možné aj regulovať obvod pásu. Pás je na nohaviciach trochu užší a zo zadnej strany je mierne elastický, má široké pútka na opasok a taktiež pútka na traky, ktoré sa nachádzajú z vnútornej strany. Ako vidíte, traky sú uchytené takýmto spôsobom na pútka v prednej časti blízko seba. Jednak je to pohodlnejšie a praktickejšie, ako keby boli pútka vpredu a vzadu. Okrem toho, takéto umiestnenie dovoluje odhodiť zadnú časť nohavíc bez toho, aby si ich vyzliekali, čo vás môže zachrániť v prípade krajnej núdze. Traky demisezónneho kompletu vyzerajú následovne, sú veľmi praktické, elastické, prekrížené medzi lopatkami a sú priamo v komplete. To by bolo všetko o 5. vrstve VKBO, odkaz na ktorú nájdete v popise pod videom. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho. Takýto odev mi na recenziu poslal e-shop roozvvo.com. Nezabudnite sa prihlásiť na odber našeho YouTube kanálu a kliknúť na zvonček, aby ste dostávali všetky upozornenia. Ja ďakujem za pozornosť a dovidenia.